No, takže ja som Boris a srdečne vítam všetkých na tejto akcii. Táto akcia sa volá akcia Inšpirácia. Je to akcia pre malé deti kvôli tomu, aby decka nedrogovali, aby sa niečomu venovali, aby pokračovali ďalej. Proste život je úplne o niečom inom. Každý má v sebe skrytý nejaký talent a chcem, aby ten talent v sebe našiel. Táto akcia je vhodná práve na to, aby tie deti proste niečo v sebe objavili a aby naozaj, že tento svet išiel trošku hore. Dneska tu budete mať možnosť vidieť graffiti art, bolo tu vystúpenie tanečnej skupiny miestnych lokálnych dievčat, ktoré nám predvedli celkom slušnú show. Bude tu skateboardová súťaž, zúčastnili sa skateboardery z Krtiša, z Lučenca a podobne. Máme celkom slušné ceny, samozrejme nebude chýbať dirtový kontest, MTBčka, BMXky a nakoniec samozrejme ja predvedem najväčšiu onlineovú show. Všetci, čo sem prišli, tak im veľmi pekne ďakujem a hlavne ďakujem ľuďom, ktorí ma podporili a môjmu bratovi Tomášovi, lebo ten bol jeden z hlavných organizátorov a ďakujem sponzorovi Webshop, ktorý zasponzoroval všetky celé akcie.